Vážení občania, dovolte, aby som vás informoval o dianí mestského podniku služieb a našej činnosti. Začiatkom roka a počas januára sme sa ešte sústreďovali na výkon zimnej údržby, ešte sme tam mali zo pár výjazdov techniky. Potom nasledovala demontáž vianočných ozdôb. Koncom januára sme odstraňovali poslednú vianočnú výzdobu, a to stromčeky. Pokiaľ nám počasie dovolovalo, tak sme pokračovali v stavebných prácach pred domom smútku na cintoríne, tzv. Budovanie spevnených plôch. Tieto práce stále pokračujú a v dôsledku nízkych teplôt sme ich museli viackrát prerušovať. Pokračovali sme takisto v prevádzkovaní syntetickej ľadovej plochy až do 28. februára a 1. marca sme začali s rozoberaním tejto ľadovej plochy. Následne táto plocha bola uskladnená v skladových priestoroch. Okrem všetkých týchto spomenutých prác sme zabezpečovali aj podľa harmonogramu odvozu komunálneho odpadu, zber separovaných zložiek od občanov mesta, takisto k tomu prináležal aj poriadok okolo separovaných zberných nádob. Odstraňovali sme poruchy verejného osvetlenia, rozhlasu a opravovali sme aj zvislé dopravné značenia po nehodách. Takisto by som spomenul aj prieskum spokojnosti mestského podniku služieb, ktorý prebiehal v mesiaci január a ukončený bol 31. januára. Výsledky po spracovaní a vyhodnotení budú predložené mestu Žarnovica a občania si ich budú môcť pozrieť na stránke mestského podniku služieb. Je to vlastne naše vysvedčenie. Vzhľadom na dnešnú energetickú situáciu a k zvýšeným energiám som sa rozhodol zaoberať sa myšlienkou fotovoltaickej elektrárny na našich budovách. V súčasnosti už máme nejaké výsledky z verejnej súťaži k tomuto projektu. V týchto dňoch pripravujeme techniku na čistenie po zimnej údržbe a keď nám to počasie dovolí, nastúpime komplet s technikou hneď, ako to bude možné. Pokračujeme s projektom čipovania komunálnych nádob a separovaných vriec vo všetkých obciach a meste, ktorú im túto službu zmluvne vykonávame. Je to dosť zložitý proces, avšak na konci príprav budú len výsledky, s ktorými budú obce a mesto môcť spracovávať dodané dáta. Na konci apríla, konkrétne v dňoch 20. apríla, 21. apríla a 22. apríla je naplánované jarné upratovanie, ktoré budeme vykonávať ako zvyčajne od rodinných domov v meste Žarnovica a v prímestských častiach. V sídliskovej časti mesta je to kontrolovaný kontajnerový zber, tiež ako bolo v minulosti. Ďakujem vám za pozornosť.